green light, show them what you got. Radio Volna. Brzdy jsou studené. Pozor na draťové limity. Kolo sa nepočíta. Už len 2 minúty. Teplota trate sa zvýšila na 37 stupňov. To dal za 1,51,3 sekundy. Čas kola auta pred tebou je 1,52,9. Kolo prvého je 1,51,1 sekunda. 10. pozícia. Teplota brzdy je v pohode. Auto pred tebou to urobilo za 1,57,1.
Časový limit vypršal. 16. pozícia. Máš to za sebou. 16. pozícia. Výjazd je voľný. OK, Slavo, máš 4 minút, aby si ze sebe dostal to najlepšie. Brzdy sú studené. Len 2 minúty.
Teplota vrstvy je v pohode. Máš palivo len na 5 minút. Auto za tebou to urobilo za 1,49,2. Spotreboval si polku paliva. Cieľová vlajka, prvá pozícia. Máš to za sebou, krásne prvé miesto. Výjazd je voľný. Máš 4 minút na zajazdenie slušného času alebo choď z konca štartového poľa. Brzdy sú studené.
dve minúty do konca. Pozor na limity. Čas kola nebude uznaný. Okej, Slavo, máš palivo len na 5 minút. Prvý to dal za 1.49,5. Nové najrýchlejšie kolo pre Bortolotti 1.49,2 sekundy. Auto pred tebou má čas kola 1.50,9. Prvý sektor máš rýchly. Teplota vrstvy je v pohode. Polka paliva, spotreboval si polku paliva. Cieľová vlajka, 16. pozícia. A je to 16. pozícia. Minút. OK, Slavo, priprav sa na štart. Zelená vlajka, ide ti po ľavej. Stále je vedľa teba. Pekne to podrž v smere. Stále je vedľa teba. Stráž si stopu. Ľava čistá.